Toto je Jano. Mohol by to byť pokojne aj Jano Becan, alebo môžeš to byť aj ty. V Janovom živote, tak ako u všetkých z nás, je hriech. Jano sa ale tvári, že s ním môže v pohode žiť. Chodí s ním plávať, hrávať futbal, chodí s ním dokonca aj na nákupy alebo venčiť psa. Čo s hriechom robíš ty? Možno ho nadľahčuješ, možno predstieraš, že je niečo iné, ako v skutočnosti je. Možno sa tváriš, že ti pristane. Možno chceš všetkým dokázať, že nie je až taký ťažký a že ho v pohode uniesieš. Možno sa ho snažíš prifarbiť a skresliť, aby navonok nevyzeral až tak zle. Čo je ale skutočným riešením?